Čaute. Práve som si všimla, že vás pribudlo na našom kanáli. Tak vitajte a aspoň vám shrniem, že o čom to je vlastne, ale možno to vidíte už z popisu. Je to o tomto maličkom večnom novorodencovi, čo dúfame, že nebude večný. To slovo je také v úvodzovkách tiež, že my sa snažíme o ten opak. A aby sme vám ukázali, o čom je ten kanál, čo je náš prípad tohto malého štupľa, ktorý má 1 rok a 2 mesiace a má stále 3 kg ako malý novorodenec. Takže už skoro rok si drží váhu. Trošku pribral nejakých pár stovák gramov. A to je všetko. A vidíte na tomto kanále náš boj. Všetko, o čo sa snažíme, čím sa snažíme sa vlastne aj tie skúsenosti a možno nejaké triky, tipy posunúť aj vám ďalej rodičom, pretože vieme, ako veľa vás je na Slovensku, ale aj v Čechách. A zároveň vlastne dostávame od vás skvelú odozvu, pretože nám to pomáha nájsť prípady, ako je tými, keďže sú zatiaľ, že 0, ale aspoň nejaké podobné články nám zvyknete posielať o deťoch, ktoré menej rastú a to nám tiež veľmi pomáha, lebo my to preposielame genetičke, zároveň rôzne také typy na cvičenie, triky a tak. A podporu rodičom, ktorí tiež nemajú stále diagnózu alebo na to čakajú pridlho alebo čakali pridlho a vedia poradiť ďalším. Čiže ak máte hocičo z toho aj vy zažívate, kľudne mi kedykoľvek napíšte, ja vám kedykoľvek odpíšem podľa situácie. A ďakujeme za podporu, ďakujeme za to, že šírite jeho prípad, lebo ja osobne tak dúfam aspoň, že sa skôr nájde niekto, kto mu vie pomôcť tým, že sa to vlastne tak rozšíri do sveta. Takže zatiaľ sa to darí, lebo len odkedy máme Instagram, tak sa dejú veci, posúvajú sa veci. Čiže v dnešnom svete to asi je také, že musí to byť. Takže povinná jazda. Ale čo by som pre ňoho neurobila, že? Ďakujem vám za všetko a teraz vám ukážem trošku také videjka, že kto je náš týminko maličký. On má okrem toho ešte ptozu viečok, čo ideme teraz operovať v marci. Kvôli týmto viečkam sme boli ináč aj v Španielsku, o tom je iné video, alebo ešte video na YouTube, tak si to pozrite. Potom ešte aj orchiopexiu semeníkov ideme robiť súčasne, s tým spojená operácia 2 vecí naraz. A zároveň sa ide zasa na 3 dní do nemocnice, teraz na endokrinológiu a zasa zisťovať tie isté odbery, ktoré stále vyšli, že rastový hormón má v poriadku. Takže sme z toho nešťastní, že akože má rastový hormón v poriadku. Takže idú to skúšať po 3. raz. Nemám veľmi veľkú nejakú nádej v to, ale však tak čo už. A takže ho veľmi veľa čaká. Teraz chodil cvičiť do Svetelka v Prešove. Veľmi odporúčam všetkým. Nenormálne centrum, úžasné. Akože boli sme prvý týždeň, ale už sme nadšení. Chodíme tam aj na Snozelen. Kto sa chcete opýtať, že čo to vlastne presne je, lebo tiež som netušila, tak mi môžete napísať, aj keď máme tiež video aj o tom. A môj už zaspienkal, unavený z cvičenia. Toto bola jedna poloha, v ktorej mal cvičiť. On v tom zaspienkal. Ale je to veľmi veľký bojovník, on je taký, že pri cvičení sa tak hecuje a on nie je taký, že tak ma tak polož. Zároveň síce je krčovitý, ale len kvôli tomu, že bol asi 4 mesiace zviazaný v nemocnici. Nehovorím, že v kuse bol zviazaný, určite nie, ale už potom posledné mesiace z toho, posledné týždne museli viazať ručky kvôli tomu, že si vyberal, on bol veľmi šikovný, vyberal si hneď sondu a kyslík z nosa, lebo mal sondu na krmenie a tak mu zviazali ručky. A teraz to my musíme nejako napraviť, takže sa rok snažíme, takmer to bude rok, čo sa snažíme to vrátiť, ale tie ručky sú stále také slabé. Takže on nemá potvrdenú ani SMAčku, ani nič z toho, aj keď má také krčovité končatinky, ale upravuje sa to cvičením. Takže ďakujeme za vašu podporu. Čaute.